Takže ahojte, nachádzame sa na rieke Váh. Plánujem to byť na 7 dní, ak mi pôjde ryba, tak kľudne to poťahnem aj na možno aj 2 týždne. Ale viac určite nie, lebo potom už musím ísť zase pracovať a uvidíme, čo sa podarí. Užite si videjko. Ja sklíčil z Kopex. University, to je tam dal tiež. Dobre, prelejeme to spajsovým CSL-kom. Potom už ich sekne celé už. Aj tak to bolo vlastne skoro celá flaštička, ale dáme tam aj fišovú na celú, tam tiež dám. Nech to je riadne zaliaté. Nech majú rybky čo žrať. Nech to pekne cez nich prejde. Dobre, to je naše krmenie. No, nejak to dám. Uvidí to tam je, drží prilepený a vyzerá, že asi ešte stále si ide. Ale je tam ryba. Hej, je. Ja si vyskočím kľudne, ale musím to... Hej. Ja to tam mám pripevnené na pevnu. Ťaha, ty kokos, ide dole. Prichyť vždy tu, nerob ešte s motorom, musím si naskočiť čak. Môžeme ísť. Ó, kaper tam bude. Budeme na šukači tohle, že? Aha. Pozor, neboj. Ale vymotal čo si z cievky, no. Už šokač mám. Hej. Kokos. To je top flex, čo ti poviem. On nás už sleduje ďaleko hľadom asi. Ale ja si ho podoberem sám, dobre? To je bomba, takto čuna, poťahať čuna na váhu. No, môže pomalinky. Ťahá sa do prúdu, no, ide do korika. Dobre ide. Nie, nejaký extra lep kaper. Ja som šťastný. No. Možno 7 kg, ale proste poteší ťa. Ale úplne pri hode nebol. Ale bude pekný. A lisec. A choď za ním trošku. Je to lisec. Bere ho prúd, choď za ním. Normálne pridaj.
6 kg. Ale tak však podobne. Môže ešte. Na breh, ale ďalšieho takéto už musím rovno z člna. Tak mohli to pustiť. A bež. Takí chlapci, takže po 5 dňoch sa mi podarila ryba ísť pod tohto brehu. Ten kapor to proste zrejme nebol z tejto strany, alebo sa bál. Ale konečne sa podarilo na Squid Kills Copex so najdovou popkou. Krásny kaprík. Fakt krásny. Nádherná ryba. Krásny. Fakt krásny kaprík. Ideme ho pustiť. OK, takže ideme si urobiť ešte nejakú krmnú dávku. Začala voda stáť. Mám tu universky ešte Squid Kills Copex, elementky Squid Kills Copex, potom zaleme krylovým a squidovým recoveryčkom. No musíme si ich napoliť, keď sme na rieke, aj keď voda teraz skoro stojí, ale radšej nech sa to niekam neskotúva. Predsa len na tej rieke je to lepšie poliť tie guličky. Nikdy neviem, kedy toto zase môže rozbehnúť tá voda. Lebo dneska do obeda tiekla tak voda, že 400 betónku som tu neudržal. Proste to tieklo a mal som vodicu úplne opretú tu na obreh, dole podo mnou, akože neskutočné. Okay. Takže teraz tam ideme dať recoveryčko Squid a Krill. Trošku, nie veľa, nechceme úplne pokaziť to, tie boiliesy. To, čo je v nich, je tá kvalita, len fakt, že trošku ich vylepšiť. Tak stačí. Krmáky treba riadne zaliať, ale som dlhšie bez lepšej ryby, tak experimentujem, že fakt, že idem kvalitný boilisom prikrmovať. Nech tam majú poriadnu stravu, nech mám šancu na veľkú rybu. Ja som tak včera obrezal, ona je troška oblejšia, takže pracovali sme na nejaké biele ryby, ale nezobrali ju. Dáme na to ešte gel, na to PVAčko. Nech tam urobí ďalšiu pachovú stopu. A ideme to nahodiť. Pôjdem si rovno aj druhú udicu previesť. Tak to stačí. Chlapci, jazda jak blázeň. Neskutočne ide ten kaper. Neskutočne. Swinger až povyše udice. Tak išiel neskutočne. Odmontujeme udicu a ideme po ňoho. To je dobrá ryba, určite, lebo toto bola neskutočná jazda. Takže sa mi podarila ďalšia ryba parádna. Podarila sa mi ďalšia ryba, parádna z druhej strany. 13-300, brutálny kapor z váhu. Pre mňa najväčšia ryba z váhu momentálne. Fakt brutálny kapor, brutálny. Neskutočne som šťastný za to. Poďme ho pustiť. Brutálne bojoval, jazda bola neskutočná, poďme ho pustiť. To dobre, to môžeme ísť. Trošku bordel tu mám teraz, čo včera som kotvičkoval. Taký celkom veľký koreň som vytiahol s kotvičkou, ale kapor tam už bohužiaľ nebol. Nevadí. Ale už druhá takto ryba, že mi skončila v prekažkách, že som ho nevytiahol.
Že aj som sa dostal vždycky k montáži, ale neskoro. Že už ten kapor nebol proste. A nevadí. Jasné, že je to kapor. A je to pekný kapor. Pečka isto. Taký, že musí sa podobrať. Bohužiaľ, ja mám ich 0, takže ty už máš teraz 4. No už máš 4. kapra teraz. Aj. Ja som to nosil tam na ten ostrov, ale tiež mi to potom prúdy brali. Pekne stavaný, krásny. No to je má aj 6 kg. Dobre, tu máš tak, tu dám, hej. Chytíš vždy, prosím ťa? No, tu na rovno ho pustím. Není veľký, ale je pekný, ale každú rybu si treba vážiť, ale ide. A má se... Čo, to má aj 7. Hrubý je. Nie, to je malý. Tak, a môžeš ísť. Pošli väčšieho. Chcel som si ísť vyviezť ľudicu, ale pozrite, akú brutálnu jazdu mám. Neskutočne ide. Kapor. Stále. Kokos. Úplne vyhnutý swinger, jak išiel. Kokos. Videl som, že začal tramať špicu a potom to išlo do neskutočnej jazdy. Takže idem tohto rýchlo zdovať. Nestiel som vyviezť ani druhú. Teraz mám totálny kolotoč záberov. Úplne vyhnutý swinger. Tak a ideme ho zdolávať. No, tento vyzerá byť dobrý. No, kokos! Tak toto už áno. Pecka Squid Grills Copex. To je dobrá váha. To je fakt, že dobrá váha. Nie, hovorím, nestiel. Išiel som, bol som na pol ceste, že idem si vyviesť túto ulicu. Som mal teraz malého kapríka zase, nejakého 3-kilového z druhej strany. A vidím, že začala sa mykať špica a potom otálne ohlo udicu a išlo to do jazdy. Akože fakt pecka, aká je teraz tá aktivita ryb. Konečne prišla tá teplota, že kapre začali táhať hore po váhu a sú tu, čiže úplná pecka. Ale krmenia mám nachystaného dosť, takže môžem začať kľudne sypať. To je dobre. To je iba dobre, že tu tá ryba je. To je dobrá ryba. Áno, poď. Len nič nepokaziť. Poď, ten tam riedno, tam bubliniska sa robia. Vyzerá byť, že... No, to sa mi asi zdalo, že šupinač, ale to ešte príde.
To nie je až taká čistá voda, aby som ho tak dobre videl hneď. Ako je to váh, nie je tá voda špinavá, ale pecka. Šupinač, no. Nie je nejaký extra, ale extra je to ale bojovník zasa. To je vončo. Tak toto mám presne rád. Vydreté rybačky 5 dní poriadne bez krapára, teda s jedným kaprom, lisáčikom pekným a potom sa to rozbehne, že ide jeden deň kapera, kapera, kaper. Juj, ten je krásny. Není špatný, ale není najväčší zatiaľ, ale je krásny. Bruchatý, pupkatý. Na skvítky skopek s tou sunriseovou popkou asi tam je, sa mi zdá. No jasné, so sunriseom. Krásny. Toto je nádhera. Kaper zadarmo, no. Nevodo pololovo, ako inak ho poznáme. Ok chlapci, tak brutálna vec sa mi stala. Mal som záber, vytiahol som 2-3 kg kaprika z protiláhého brehu. Idem to vyniesť a vidím zrazu, že sa mi trepe špica a potom, že totálne ohlo udicu, že to ide do neskutočnej jazdy. Tak plný kotol som dal naspäť k brehu, parádna zdolavačka. Krásne všetko ste videli. A tu máte 15-400 z váhu. Neskutočný kapor. Kapor pripravený na trenie. Ako, ja som z toho úplne mimo z tohto kapra, to je niečo neskutočné. Brutál ryba. Pozrite sa na to tela, pozrite, aký je hrubý. Neskutočný. Tak brutál ryba, brutál. Skutočne som šťastný. Extrémny kapor, extrém. Dobre, ideme ho pustiť. Pustia túto 15 krásnu. Fakt nádhernú rybu z váhu. Nádhera. Pozrite tú hubu. Ten kapor teraz bol raz pichnutý, mal inak úplne čistú hubu. Vysávač úplný. Ten by zožral 2-3 gule jak nič. Ale stačila mu 1,24 so 16 popkou. A môžeš ísť, kamarát. To je dielo hrubiznej. Tak, čau. Tak a ideme ešte dokrmovať, keďže mi tu tak ryby nabehli aj tu na podnohy. Treba sypať, keď vám ide takto ryba na rieke, lebo ak nesypete, tak ju nezastavíte. Treba im dať, keď žerú. Ale takto montáž žiadame aj vyššie, nech potom počase tiež ešte tam majú aj po pár hodinách, keď tak im tam doplaví nejakú žranicu. Nech majú čo rybky žrať. No budem si už musieť dorábať aj krvný bojlis. Asi začnem aj poliť nejaký, zrejme, ale je to pecka. Bomba, berú ryby, je to úplne úžasné. Takéto raňaječky si tu robím. Praženička s klobáskou, načne na cibulke. To je paráda. To bude žranica. To budem mať aj na raňajke aj na obed. Na dvakrát to môžem jesť, lebo je toho fakt, že dosť. Ale konečne som si niečo uvaril, lebo teraz som jedol iba také veci, že som ani nevaril, ani som to ani nezohrial také, no. Konečne teplé jedlo dám do gagora po dlhšej dobe.
chlapci, takže podaril sa mi brutálny kapor, brutálny fighter to bol. Zobral na Squid Cruise Copexa, samotnú 24. Tu ho máme. Nádherný kapor, fakt brutál. Ideme ho pustiť. OK, takže podaril sa mi krásny kapor, nie nejaký extra veľký, tak desinka možno, ale proste nádherný. Preto som si povedal, že vám ho ukážem, lebo takýchto ryb nie je veľa a treba si ich vážiť viac ako ostatné, áno, treba si vážiť každú rybu. Ale toto je proste skvost, to je nádhera. Vidíte, úplne nádherná ryba. Toto neskutočné a aj fajne bojoval celkom, aj peknú jazdu urobil, potešil a ideme ho pustiť samozrejme hneď. Nádherný španiel, no nie úplne španiel, ale proste lisák so šupinami a nádherne, tak nepravidelne ich má. Ideme ho naspäť. Ty kokos. No ale na toto pôjdem asi radšej aj do člna. Lebo ten išiel riadne za roh, ten kapor. No, rýchlo to pichnem naspäť do vidličky a rýchlo do prsačiek. Tak, ideme ho z člna zdolať. A ideme na to, ideme za ním. Jazda bola parádna, takže kapor by mohol byť slušný, si myslím. Tak ideme ho po stojačke zdolávať. Pekný. Není nejaký extra, ale je. Hlavne, že prišiel záber. Som šťastný aj za to. Už som bol dlhšie bez ryby. Nadbehnúť, to je najrozumnejšie. A Ronny Rig, klasika. Tak máme ho tam. Kolega z člna hen tam nižšie mňa tiež zdolal kapra, zrejme došli. Takže dúfam, že sa len tak teraz nezastavíme, že tie ryby pôjdu. Už to odopnem, bo nie je veľký, čo to môže mať 6. No, 7 kg. No ho odopnem a rovno vo vode ho púšťam. Ale pekný. Na Ronny Rig, pekne spodku chytený, od toho by sme len tak neprišli. Tak, 8 má. 8 kiločiek máme. Krásne, ale sfarbený. Pekný. Tak a môžeš ísť, chalan, kamarát. A pošli väčšieho kľudne, nenahnevám sa. Rybačka bola super, bol som tu 12 dní, nakoniec som to potiahol, ale zajtra mám ešte aj rodinnú oslavu. Tak, povinnosti volajú. Inak by ma vyhostili z rodiny, tak musím to zbaliť a ísť na oslavu. Inak by som tu možno bol ešte do nedele, tak toto v piatok balím, ale rybačka bola super, chytil som krásne ryby. A veľa ľudí okolo, čo tu aj bolo, tak chytili nejaké kapre, ale ja som mal ten najväčší a som fakt, že spokojný na to, že mal som šťastie na tej ryby, že som ich dokázal vytiahnuť, mal som aj nejaké ryby, že som ich nevytiahol
že zašli do prekážok a kým som ich pokotvičkol, kým som sa dostal k montáži, tak už tam neboli, ale aj taká je rybačka a verím, že to bude potom ďalšíkrát lepšie. Dúfam, že ste si užili videjko, ak sa vám páčilo, dajte like, odber a zapnite si kľudne aj zvonček. A vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.